Vítam všetkých priaznivcov Freshbox Fit kuchyne. Opäť som tu s novým receptom. Tento nový recept dnes bude sladký, bude to dezertík. Z tých zdravších samozrejme, tak ako sa tu na našej fit kuchyni patrí. Takže bude to zdravý recept, ktorého základ bude len jemne zapečený, inak je to viac menej nepečený recept. Takže jednoduchý, ľahký a naozaj veľmi chutný. Poďte si ho so mnou pripraviť. Základom receptu budú lieskové orechy alebo vlašské orechy. Ja som sa dnes rozhodla pre lieskovce, ktoré si potrebujeme nasekať. Použijeme také asi 2,5 decové hrnčeky. Je to viac menej jedno, takže keď použijete viac, budete mať väčší korpus. Orechy, tie si potom vymixujeme. Ďalej budeme používať jemné ovsené vločky. Budeme používať trocha vanilkového proteínu, není však nutný. Pre tých, ktorí doma takúto ingredienciu nemajú, tak nemusia. Pre tých, ktorí trošku športujú, už vedia, o čom hovorím. Budeme potrebovať banán, ktorý si tiež vymixujeme a trošku mandlového mlieka, čím budeme vlastne tak tú hmotu formovať. Osladíme trošku agave sirupu, keď není ten banán dostatočne sladký. Keď máte prezretý banán, tak to sladidlo tam už viac menej nemusí byť. Takže poďme si pripraviť celú hmotu na korpus. Páči sa. Banán si vymixujeme s trochou mandlového mlieka, potom budeme ešte mlieko dolievať, pokiaľ by hmotu bolo treba zriediť. Takže na teraz banánik. Takže v zmesi máme ovsené vločky, máme tam pomleté orechy, máme tam trocha vanilkového proteínu a pridáme teda banán vymixovaný s mandlovým mliekom a s trochou agave sirupu. Pridáme do zmesi. Hmotu teraz premiešame tak, aby nebola úplne riedka, ale aby vznikali také ako keby hrudky. Vtedy je hmota úplne správna na to, aby vlastne vznikol korpus na túto tortičku. Čiže zmes by mala mať asi takúto konzistenciu, čiže je taká jemne lepkavá. Natlačíme si ju do tortovej formy. Dobre, hmotu sa snažíme čo najrovnomernejšie rozotreť na dno formy, pretože teraz pôjde na 10 minút do truby. Trubu si predhrejeme na nejakých 200 stupňov, môže byť horný dolný ohrev a necháme trošičku korpus zapiecť. Takže poďme na to. Hodíme to do truby. Ďalšia vrstva na túto tortičku bude z ďatlí. Ďatle sme si predtým vykôstkovali a namočili do vlažnej vody. Môžu byť namočené hodinu, dve, ideálne je samozrejme trošku dlhšie, ale stačí nám aj len nejakú hodinku pred prípravou. Ďatle si vymixujeme s tým, že zlejeme väčšinu vody a postupne pridávame vodu tak, aby nám z ďatlí vznikla krémová hmota, ktorú natrieme na zapečený korpus. Poďme na to. Ďalšia časť alebo ďalšia vrstva tejto tortičky bude čokoládová poleva. Každý má určite nejaký zvyk, ako čokoládovú polevu robí. Ja ju robím vždy inak, lebo si ju nikdy nezapíšem a nikdy si ju nepamätám. Takže z tohto dôvodu vlastne ingrediencie sa snažím samozrejme používať rovnaké.
Pripravíme si taký, že vodný kúpel alebo párny kúpel, horúca voda, miska, voda bude teda pod tou miskou vrieť a my budeme pridávať ingrediencie do tej misky. Takže začneme kokosovým tukom. Pridáme si asi 2 lyžice kokosového tuku. Pridáme na kocky nakrájanú alebo nasekanú čokoládu. Minimálne 70% alebo aj viac percentná sa odporúča. Takže pridáme si jednu celú čokoládu a ďalej pridáme kakao. Otučnené kakao, neodporúčam samozrejme žiadne sladené kakaové nápoje, ale klasické kakao. Takže pridáme asi 1 polievkovú lyžicu, možno trošičku viacej. Takže tak. A teraz budeme čakať, kým nám začne voda pod tým vrieť a čokoláda sa roztápať. Takže korpus sme stiahli a teraz ho vyberieme. Treba ho dať vychladiť, aby sme ďalšie vrstvy nedávali na úplne horúci korpus, takže vyberieme a na chvíľočku odložíme na balkón. Korpus nám jemne vychladol, pripravenú hmotu z ďatly, ktorú sme si vymixovali, teraz dáme ako druhú vrstvu. Takže bohate rozotreme po korpuse. Dobre, čokoládka má krásnu konzistenciu, chutnúčka, voňavá, takže si ju nalejeme ako tretiu vrstvu. Snažíme sa nalievať rovnomerne. Tortička je hotová, 3 vrstvy na nej, spodok je zapečený korpus, potom je tam stredná vrstva mleté ďatle, úplne do hladka vymixované a potom je čokoláda. Dáme si tortičku zachladiť, ideálne tak na niekoľko hodín a úplne najlepšie aj na druhý deň, takže nakrájame si ju neskôr. But for now